Neúprosný, nerovný a hrdinský boj podstúpili jednotky prvej československej armády na Slovensku. Nemecké plány na bleskové obsadenie Slovenska a pokorenie jeho bojujúceho ľudu zmarili slovenskí partizáni a vojaci, hrdinovia od Strečna, Martina, Čremošného, Ružomberka, Telgártu, Hornej Nitry, Hronskej Dúbravy, Banskej Štiavnice i Ostrého. Keď naši delostrelci majora Miloša Vesela zaujali obranné postavenie na Bielom potoku, pri železničnej zastávke Bielý potok, delostrelecké batérie mali umiestnené južne asi kilometr na Podsuchej. Hlavnú pozorovateľňu vybudovali na kopci Ostrvo. Nazvali sme ho Oko do Liptova. Z tejto pozorovateľne delostrelci riadili paľbu presne na nami určené ciele, alebo tiež, ktoré si sami zistili. Zasahovali veľmi účinne. Jednak na ciele, ktoré boli pri samom Ružomberku, alebo aj na pohybujúce sa jednotky od Ružomberka smerom na Biely potok, Šturec a Banskú Bystricu. O Ostrovo sme boli viac rázy bojovať spolu s obrannou jednotkou, ktorá tam bola trvale, lebo Nemci sa snažili za každú cenu Ostrovo dobiť. Pravda, vždycky zo smeru od severu. Lebo k juhu museli by sa boli prebojovať cez nás. Až 23. septembra 1944 večer žiadal ma kapitán Straka, náčelník štábu 6. skupiny, aby som vyslal do Ľudrovskej doliny jednotku, nakoľko je zistené, že z Ružomberku nemecké jednotky sa presunujú smerom na Ľudrovú a Ľudrovskú dolinu. Hneď som vyslal 3. čatu 1. roty pod velením nadporučíka Marušica s úlohou urýchlene sa presunúť do Ľudrovskej doliny až po Ľudrovú, v prípade, že sa stretne s nepriateľom, zastaviť ho, v prípade, že by nevládal vlastnými silami a prostriedkami, ústupovým bojom ho zdržoval až do príchodu posíl. Keď do 3. ráno nedostal som žiadne správy, ani od družstiev, ktoré boli na Červenej Magure, vybral som sa s malou prepadovou hliadkou, asi 15 ľudí, pozrieť sa, čo sa robí v Ľudrovskej doline. Celkové bolo tam ticho a kľud. My sme tam už prišli ráno na svítaní a tedy bolo vidieť naľavo od cesty postúpanú trávu, zelinu a za potokom chodník pokračoval smerom do kopca na Brankov a do údolia medzi Ostrým a Brankovom. Hneď mi napadlo, že tade asi už Nemci prešli a Marušíc ich nezbadal, nakoľko prechádzal tade pod tým miestom ešte za tmy. Keď sme vyšli skoro do 3/4 kopca Brankov, videli sme sa tam pohybovať nemeckých vojakov medzi stromami. Už bolo dosť chladno, zohrievali sa, cvičili, aby sa zohriali. A za chvíľu sme počuli nemecké povely pre minomety. Rozhodovať sa bolo treba rýchle. Poručík Kaňák a 4 vojaci dostali rozkaz zlikvidovať tých roztrúsených Nemcov a ostatní sme si zobrali na starosť pozorovateľňu. Títo, pravda, nepočítali s tým, že by od juhu zase im do chrbta niekto mohol prísť, preto sa tam vôbec si nedali obrannú jednotku, tak nám bolo pomerne ľahko ich zlikvidovať granátmi a samopalmi, kulometmi. Keď sme zlikvidovali nemeckú pozorovateľňu a minomety ostali ticho, snažili sme sa urýchlene presunúť na severnú stranu Brankova, aby sme videli, čo sa robí na Ostrom. Nemecký útok už pokračoval naplno. My sme za každú cenu chceli našim na Ostrom pomôcť, preto sme zahájili paľbu do chrbta Nemcov a poriadne sme medzi nich zaúčinkovali. Kosilo to riadne, ale najväčšia chyba bola tá, vyzbrojení sme boli a vystrojení len na hliadku, preto nábojov sme mali málo a posilu, ktorú som žiadal, tá zatiaľ nedošla. Boli sme vlastne bezmocní. Vydal som rozkaz: chlapci, do posledného náboja
jeden si každý necháte pre seba. Lebo som vedel, že keď by nás Nemci zajali, tak nám to bude veľmi drahé. Nemci sa obrátili, začali útočiť na nás, my sme ustúpili už bez nábojov smerom na Brankov. Za chvíľu sme počuli, Nemci už strieľali priamo na ostrom, naša jednotka bola z ostrého zvrhnutá a odtedy oko do Liptova, naša pozorovateľňa bola stratená. Na boj o Ostré spomínal veliteľ práporu 6. taktickej skupiny 1. Československej armády na Slovensku, podplukovník Daniel Kunic.